Vitaj v Mobil Online TV, dneska sa pozrieme na 3 telefóny od československej značky Mobiola. A ako sa doslova píše na oficiálnej stránke, tak v Mobiole reagujeme na technologický progres a v našej sekcii Smart produktu sa snažíme lidem dodať aktuálne řešení za rozumné ceny. Vnímame však také druhou stranu mince. Máme nekonečnú možnosti, jak navázať kontakt s druhou osobou, komunikujeme medzi sebou formou textu, emotikony nebo selfies, strácime čas sledovaním životu iných a ten svůj zapomínáme. Sme lákadlem pro rôzne kybernetické útoky, vytrácí sa človečina a základní význam komunikace. Takže všetky tri majú jednoduchý intuitívny dizajn, telíčka majú plastové ľahučké, všetky tri majú 3,5-kový jack, nabíjajú sa cez USB-C, idú do nich 2 SIM karty, batéria vydrží niekoľko dní a ani jeden z nich nedovolí zabíjať čas na TikToku. Tieto dva majú zo zadnej strany SOS tlačidlo, ktorého podržaním sa dá zavolať 112 alebo ľubovoľne zvolené číslo a je k ním aj takýto nabíjací dock, do ktorého sa dajú telefóny odkladať, aby boli vždy na svojom mieste. MB200 je najzákladnejší model s veľkými tlačidlami, ktoré vyhovujú napríklad dôchodcom a veľmi jednoduchým menu, kde je všetko prehľadné. Telefón sa uzamyká tlačidlom na boku, taktiež sa aj odomyká a vypneme ho a zapneme červeným tlačidlom takisto ako u ostatných dvoch modelov. Na hviezdičku a hashtag sa dá dať rýchla voľba telefónu, aby sa dalo pohotovo zavolať na obľúbené číslo. Momentálne to však nemám spárované. Oproti tlačidlo zamykania je tlačidlo, ktoré nám rozsvieti baterku, aby sme si pohotovo posvietili. A v ľavom hornom rohu je takáto prepážka, do ktorej sa dá dať šnúrka a zavesiť si telefón na krk, čo je praktické napríklad pre dôchodcov alebo pre deti. Vráťme sa ešte na chvíľu do menu, v ktorom nájdeme kontakty, SOS mód, nejaké základné nastavenia zariadenia, organizér, v ktorom nájdeme budík, kalendár, kalkulačku a tak ďalej. Cez sekciu multimédia zapneme kameru, pozrieme obrázky, videá a zapneme FM rádio. Ďalej je v menu história hovorov a správy. MB4120 je už trošku pokročilejší model, má trošku krajšie, ale stále veľmi jednoduché užívateľské rozhranie, kde nájdeme viac menej porovnateľné funkcie s predošlým modelom. Svetlo je v hornej časti, zapína sa analogovým tlačidlom na boku a druhým analogovým tlačidlom sa zamkne a odomkne klávesnica. Oproti predošlému modelu je taký trošku elegantnejší a určený asi skôr na interiér, kdežto tento je menší a má rôzne prvky, ktoré naznačujú, že výrobcovi záleží na tom, aby vonku tento mobil nikto nestratil. MB4280 je ale najviac elegantný model. Jeho telo pôsobí na pohľad ako hliník, nemá ani SOS tlačidlo, takže sa dá predpokladať, že je myslený pre ľudí, ktorí sa do prekérnych situácií dostávajú menej často ako títo dvaja. Uzamyká sa tlačidlom menu a hviezdička, takisto sa aj odomyká a keď už je reč o menu, tak je spracované takto farebnejšie, multimediálnejšie. Nájdeme v ňom napríklad aj hry a ostatné užitočné funkcie, ktoré poznáme z predošlých modelov. V jeho základných nastaveniach sa šípkou doprava dostaneme do kalendára, šípkou doľava do písania SMS-ky, šípkou dole do kalkulačky a šípkou hore zapneme fotoaparát, ktorý tam síce je, ale ako sme už zvyknutí pri značke Mobiola, ide tu hlavne o detox od nástrah moderného sveta, takže zámerne to nie je žiadne dielo ani u jedného z modelov. Každopádne platí, že aj keď majú tieto telefóny menej funkcií ako moderné smartfóny, na ktoré ste možno zvyknutí, majú obrovskú výhodu v tom, že nám doprajú slobodu a ochranu pred nástrahami moderného online sveta. Zároveň sú to však skvelé nástroje do firmy alebo na cesty, aby mal človek komunikačné zariadenie vždy po ruke, vždy nabité a vždy funkčné. Ďakujem za pozretie tohto videa, telefóny nájdete na mobilonline.sk alebo v kamennej predajni a nezabudnite dať like na video a odber na tento kanál.